Dni mesta Krupina vyvrcholili nedeľnejším programom. Ten odštartovali cyklistické preteky detí, ktoré sa pravidelne konajú na ceste pri Viture. Rodičia, starí rodičia aj súrodenci rozdávali posledné rady pred štartom pretekov, ktorými sa pravidelne začína program posledného dňa Dní mesta. Po krátkej registrácii a otváracích slovách magistra Hecla patrila trať najmladšej účastničke, ktorou bola dcéra Olgy a Števa Gajdošíkovcov. Pod ich dohľadom zaznamenala svoje prvé cyklistické víťazstvo. Potom už začali skutočné preteky. Medzi troj- a štvorročnými si najlepšie počínal Ján Herko, druhý skončil Eliáš Bačinský a na treťom mieste sa umiestnil Daniel Ďuroch. Čo bolo pre teba ťažšie, ten štart alebo ten cieľ? Start. A prečo? Neviem. V staršej kategórii vyhral Maxim Rašner, striebro si vybojovala Tereska Mojžišová a bronz získala mini pretekárka Brezňanová. Ako si sa pripravoval? Aj si trénoval? Áno. A kde si trénoval a s kým? S nikým. V kategórii 7 až 9 ročných sa v záverečnom špurte vyhúpol na prvé miesto Marko Ungvarský, keď v cieli porazil druhého Tomáša Kroupu a tretieho Jakuba Hudeca. Do polovice trate ste išli traja v čele. Nebal si sa, že nevyhráš? Bal som sa trochu, lebo nebol som prvý. Boli tam dva ešte predo mnou, pred možno 100 metrov pred čiarou. No a potom čo rozhodlo o tvojom víťazstve? Potom som trochu zrýchlil a bol som prvý. Dievčenskú súťaž 7 až 9 ročných vyhrala Lea Poláková pred Alexandrou Šovcovou. Aká bola tvoja príprava na dnešné preteky? No tak som sa bicykľovala včera, trošku som aj padla, ale to ani nebolelo a potom som ešte obchádzala kužele. Medzi 10 až 12 ročnými cyklistkami si prvé miesto vyjazdila Alžbeta Šovcová. Ktorá časť trate bola pre teba najťažšia? Keď sme začínali, štartovali, tak to bolo dosť ťažké. Prečo? Pretože ja som mal tak ťažší prevod a to sa zle štartuje. U chlapcov vyhral Filip Pakši, pred druhým Andrejom Levákom a na bronzový stupeň vystúpil Rudolf Žiak. V najstaršej kategórii si stratil najlepšie poradil víťazný Alex Odaloš. Na druhom mieste za ním skončil Damian Krátky. Asi 200 metrov pred cieľom sa zdalo, že ti dochádzajú sily. Bola to pravda? Nevládal som už. Žil som z posledných síl. A nebal si sa, že ťa super predbehne? Nie. Prečo si tak veril? Mám väčší bicykel. To boli poslední ocenení na stupňoch víťazov, no ani ostatní neprišli skrátka a od organizátorov obdržali sladké odmeny. Na záver si každý mohol ešte zapozovať pred objektívmi fotografov, čím sa definitívne ukončili preteky pre krupinské cyklistické nádeje.